Čo je najväčšia finančná chyba, ktorú robia tínedžeri, keď začnú pracovať? Hrozne dôležité je vytvoriť si základy. Pevné základy. Až keď máš pevné základy, tak potom môžeš niečo ďalej vymýšľať. Nejaké autko, nejaké Apple Watchky, nejaký nový iPhoneík a tak ďalej. To sú spendové veci v niečom na konci dňa úplne zbytočné. Ty keď nemáš pevné základy a máš iba tento nejaký flex, že chceš sa ukázať, lebo však aj ten kamoš má, lebo aj tamten má, lebo aj toto má, lebo však na konci dňa, keď si povieš, na čo ti to je? Na čo ti to je? Aby si sa ukázal? No však super, ja som bol na jednej prednáške, po prednáške prišiel za mnou chalan, vy máte určite BMWčko alebo Mercedes. O čom to je? Je podstata tejto otázky. Na čo? Prečo je pre ňoho dôležité, že ja mám BMWčko alebo Mercedes? Hej? Že akože na čo? Najprv mám vytvorené nejaké stabilné základy. Hej? Či už nejaká investícia, alebo proste, že niečo, čo ty chceš, ale naozaj ti buduje niečo, alebo máš nejakú rezervu, ale nemáš vyspendované veci a žiješ, obzvlášť keď si mladý človek, prvé výplaty, možno menšia finančná gramotnosť. Dávať si pozor na to, kde to dávaš. Nie kávičky, zmrzlinky, hen tam, toto. Na čo? Aby ty si bol tam niekde pri Dunaji, pozrel sa, čiloval, aby aj ostatní ťa videli, že krásne, že toto si môžeš dovoliť? Práve, že tie veci, ktoré sú ticho, ktoré ľudia nevidia, ale vidíš ich iba ty a na nich pracuješ, tak tie sú ďaleko vzácnejšie. A ty vôbec nemusíš byť teraz navonok, flex bohatý. Ty môžeš byť bohatý nejak mentálne, skúsenosťami. Vytvoriť si možno, že nejaké kurzy, nejaké štúdium, pozrieť sa, cestovať, vnímať svet, kde vieš investovať, čo vieš spraviť, rozmýšľať. Naozaj rozmýšľať, kde vieš dobre tie peniaze dať, aby ti dávali zmysel. Obzvlášť tí mladí ľudia vyjdú zo školy a není ten budget najviac vystrelený. OK? Aj to ubytovanie teraz není úplne najlacnejšie. Hej? Čiže musíš sa ty pozerať, kde to štrukturovanie rozdelíš, aby ti to dávalo zmysel nie len v tej chvíli, samozrejme aj v tej chvíli, to je kľúčové, že aby si nežil od výplaty k výplate, ale pozeral sa dopredu. Teraz, keď to miniem, pomôže mi to o 5 rokov, kde budem? Hej? O 10 rokov, o 15 rokov, pozerať sa dopredu. Keď teraz si kúpim ten nový Mac, ktorý vyšiel za 1500 €, je pre mňa potrebný? Alebo tie peniaze viem niekde si uložiť viacej? No to je otázka, ktorú si každý musí sám zodpovedať, ale za mňa sa pozerať do budúcnosti a podľa toho robiť tie rozhodnutia je veľmi dôležité.